A hlavne bez vesty mi veľa netrbalo, no. No všetci sme mali rozjebanú už hen tam. No. No ale kam? Vyhrať. Až tak dobre. Ale kde je ten víťazný loot? V Army Base. Ježišmaria, tam nikdy nič není. Tak Godok. A však poďme smerom Godoka, uvidíme. Pukinu. Máš nejaké auto tam na moste? Ne. Ale v dedine je to. Vyberieš auto? No. Už nehybaj. Piče, Carmageddon. A všetko sa tu šmíka ešte k tomu. Áno. Som vystúpil z druhej strany, než som sedel. Nemáme tu ďaleko do zóny aspoň. Jak by sme niekedy mali. To je pravda. Taká dva ma furt tvoje báva, že to je SLR-ko do piči tam. Záker na K2.
Nula kompenzátore. Mhm. Oko ten timing pojebaný, skurvený. No. Hráš také timingové. Ale Valor. Som vedel, že s ním mám, bo tu je silverko. Tak za Krista náskrem sedmičkové náboje. Mám revolver. Uberte to niekto. Ej kok. Free drop for you. Hej, kým tam dobehnem, tak už tam niečo bude. No ja hľadám psychičkové náboje. Bez toho. Všade sú. No nie sú všade. Behám a nie sú. 30 nábojov. Je to ferga na týka. To bolo pred barákom. Pred barákom, kde barákom hľadám.
Ja, ty si ono je do prdele vyhodil. No a jestem. Minuli są. Prawda, wszędzie, kiedy chodzim, tak wszędzie są po zemi. Kiedy są wyszedł, ja nie byli ani jedni. I teraz AK-czko z 30-tymi nabojmi. Wyhadzujem tu dwa kompenzatory, a ja tu na prvom miesto. Hej. Ješ jeden? Jeden, hej, no. Ty skúsim zať. Hľadám kompenzátore. Mám sa po spade, kde si teraz. A ja som to vedel do piče. Čo je? Pomoc je na ceste. Pomoc do hrobu. Do hlavy mi jeho, čo to nechám kokot. Nasadaj, poď. Na zehode, po valte. Doplňal, predtým ste došli. Mohol sa aj za tú skalu schovať. Čaká sa vedia, že kde sú. Som na mapu, že kam a nepozeral som, že kam idem. No jo, tu máš kompenzátor, počkaj, počkaj, počkaj. No, si robíš piču teraz, keď som to išiel vystreliť. Fuck. No, som chcel byť pri budovách.
potlačí elektrika. Keď tých čo strieľali by mala. Mala, ale nevidím to nič už dlhšie. Možno išli inak, kde? Dali tam auto, akože. Najprv som sa k nemu rozbehol, až keď som si uvedomil, že čudne stojí. A potom už po mne strieľali. Na moste sú na 265. Auto? Nie. Nejaký zlý. Týra sú na moste. No akurát fajne, dva stromy. Prd tam vidím. No to je dosť ďaleko. No. No dobre, môžeme ísť. Máme auto na konci oného. Na konci vody. Pod vodou. Kokot sme brali auto. Tak ja neviem, čak, tak chod cez most, ty vole. Sa rozhodni sám pre Boha. Už nás čakajú. No, lol. Pod mostom je ďalší na ľavej strane. Je to skala, pravdepodobne bude na desku. A ja to tu nech zabijeme. Čo sa sa doplniť? Teraz tu vidieť. Na moste je 330 za takým traktorom. Dva. Oh, fuck, neviem, skáď zzadu. On sa dojel. Poď viac do lesa. Robia celý čas na tom moste, ty vole. Asi keby šli nejakí kokoti ho pozdili. Vidíš na nich? Nevidím tam absolútne nikoho. Tak bol ten traktorík. Je tu traktor, aj vzadu je traktor, vieš. Ale ide nejaké auto od teba preč asi. No jo. Drop. Ja vidíš, vlastne mám drop. To je to, ty máš vlastne. Už dopadol ešte, ne? Teraz padá. Pod nami nejaká motorka. Zastavuje, nezastavuje.
Dobro. Bože, to je smola, kurva. Kurva, on sa nedá trafiť? Nie. Si ľahol za tú motorku. Díky, more. Idem do piča. Poď si zobrať do dropu veci. Mám prosím radšej healnem. Jaj! Neviem ani, kde v piči je ten drop. Tam ho jeblo. No ja by som vás, keď do mňa prestali jebať už. Ten tam pri tej motorke mŕtvý jeden s gličkom, ale ešte tam má kamaráta. Ide smerom kde. Smoku za chvíľu na motorku nasadať. Je tu ten drop po lade? Nevidel som ho práve, že ale mal byť niekde za nami do piči, ale však som videl, jak to padá. The fuck? Ja som akurát bez vesty. Mŕtvy. Nie, nie, ďalej viacej na SVčku mal dopadať niekde. Nejakých 50 metrov, ale koko tuto na tomto otvorenom a nejak to nič nevidím. The fuck? Shit. Ale tu počujem nové zbranie. Tu je dole. Rýchlo, no snad nevybrali henty do piče. Ako to kam hlaží bol. Tak budete niekto boosty. Nie. Možno. Je tam veľa aha, je vybratý, to popadlo. Pri giličko. Koko, aj úplne inde som ho dával, čo ti jebe. Fuckery. Sice mi musím ísť tam, kurva. To je auto. Fuckerom. Fuckerom. Je tu stále auto. No jo. Koko to si robíš piču, mám dostaví. Ten koko ten je mŕtvy, hej? Giličko ano. Práve, tam má naše veci. A webko. Myslím, že som auto. Po 25. Pod nami. Neskoro som rozbudnil. Dalo to tu zastavilo, že? Hej. Neviem. Prestal som počuť, ale vzadu z diaľky som videl skákať, takže... Ne, ide preč. No. Ale niekto tam asi vystúpil. To auto je vždy mi dopíčo. No, však nič iné nedostáva, ale... No a povedali to. Ja už nemám vestu. Má šoféru a dobré. Nech sa pustí. Tak len dozvoní sem niekde. Na okraji, v úvode možno. Tá, tuto sú títo druhí. Ako vodí vystúpiť? Ej! Nie do vody, ale... No. Asi sme piči. Zabrzdiť. Ide tam? Fuck. Ale skoro som bol hore. Neviem, sa som... Kade si išiel? Vieš ho dvihnúť? Neviem, vyjsť hore. Počkaj, aj, si idem tam doma. No počkaj, ja som zvonil, tak to rip. Nie, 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 zostan tam. Čakaj, už sa mi tu nejako okolo, že hore, okej. Okay. No zóna nás rozbije, ty kokota peťka. Ja, ty si, aha, není to mi do piče. No však toto už je ďaleko. Piče. Čakaj. Koč.
Choď, choď, choď. Ľuli. Uf. Nikto nás nevidí. Ne, ne, nikto to bol, že to je nejaké moc divné, že ten tam sú dropy, tak keď tak možno... Ja som zabil týpka pri tom drope. Ja aj rýchlo zajúdiš. A bol sám. No to bol posledný z toho týmu, veď. Čo nás prepadol tuto. Kde k tomu sem auto volali? Kde idú postať? Tu pribúde. Ja, vidia ťa už všetci. Všetci nie, len tí dva, čo tam zastavovali za autom, som myslel, že sa pridáte. Ja som sa hýlil. Sme sa hýlovali. Že sme rozjebaní z prúdu. Pri tej bude, mám stávam. Ja mám ani jedné obliče. Dobre, dva skaru a žije. Kde je zvyšok? Tam boli dvaja len. 60 za skalom. Dal som už tretiu skaru a furt žije. Dobre, elektrika pôjde. Shit. Je čas sa healnúť, kurva. Toto bude bonať. Za ten kameň, keby sa dalo, no... Mať. Len som na náboj do počíta. What the fuck? Chcel som ešte pozrieť onej, ale asi no. Neviem odkiaľ. To fakt nedočáhnem. Odkiaľ, ty kokot? Musím byť tesne pri zóne. Á, ah, hej, hej, esko. Schytal. Jaho. Jak je ten oný krík tam, tak za ním. Už nemám ani helmu, ani vesku, takže to je jedno. Tohto nevidím. Ček. Ale práve zomrel, alebo teda je noknutý. 140-ka skala. Hej, hej, tá skala, no, no, to ja som. Ešte ten kolega. No, pozor na ten krík. Tam ho využíva kokot. Ja cez neho ledva vidím. Ja neviem, odkiaľ vôbec, vlastne nevidím tam nikoho. Ty si vyššie, on je vyššie. Skýtalo tej skaly. Jaho. 6 sekúnd a sme piči. Dobre. Dobre, boli rozlezené kľudy. Bež Giro, Teo, plev ničom, ty kokos, všetko ťa dá na hit. No zrovna oni mali ešte aj cover do piče, sa mali kde schovať, ani nie. Bolo na chuja. Dobre.